špinavý obchod so zbraňami. Ja chcem vedieť, či fungujú a kedy ich dostanem. Musí spečatiť. No, no. Na to bolo čo? Máte kapsulu v krku. Vo vnútri kapsule je... Extrémne výbušná zásielka. Kapsula sa rozpadne o 12 hodín. A pre Frenka sa začínajú smrteľné... Prepáčte, ale mám dosť na hlavu. Preteky s časom. Kuriér. Dnes o 23.15 na Jojke.